Záver školského roka sme s kamerou zachytili na športovej základnej škole na ulici Malého. Počas prázdnin navštívili denné tábory na najväčšej mestskej základnej škole. Preto naše kroky pred prvým zvonením mierili zase na tretiu Z-šku na Strážnickej ulici. V práve odštartovanom školskom roku 2018-2019 má táto základná škola vyšší počet tried prvákov. Otvorili sme 4 triedy. Po dlhej dobe vlastne prvýkrát, čo otvárame 4 triedy, väčšinou sme mávali len 3. No a počet prváčikov máme zapísaných 86 prvákov s tým, že traja sú zahraniční študenti. Čiže majú povolenú osobitnú formu plnenia školskej dochádzky v zahraničí. Prvákov na základnej škole Strážnická rodičia prihlásili nielen z jej obvodu, ale z celej Skalice, plus okolitých obcí. V rámci ich prvého dňa v škole ich často sprevádzali obaja rodičia. Máme tu dcerku Soňu, vlastne do prvej triedy ide teraz a mal som ísť o práci na ranovú a audit tam je, ale zostal som doma kvôli tomu. Pre malých prváčikov je prvý deň v škole veľkým okamihom, ktorý im zmení ich doterajší zvyčajný režim dňa. A práve rodičia môžu svojim ratolestiam prechod od bezstarostného obdobia k plneniu si povinností svojou dôslednosťou uľahčiť. Prídu určite veľké zmeny aj v tých rodinách, pretože už to nebude len také, že prídem zo škôlky a mám voľno, ideme sa hrať, ale v prvom rade by mali tie deti mať taký určitý režim a naučenie aj doma, taký určitý stereotyp, aby vedeli, že keď prídu zo školy, tak ich čaká, dajme tomu chvíľočku oddychu, prezlečenie sa, ale potom v prvom rade tie úlohy a až si ich splnia, tak zasa sa môžu pohrať a vlastne maminky s nimi môžu ísť von, môžu ísť aj na návštevy. Koniec koncov nielen deťom sa zmení režim, ale aj ich rodičom, ktorí svojim potomkom podľa skúsenej pedagogičky veľmi pomôžu už aj tým, že nebudú plnenie si školských povinností odkladať na poslednú chvíľu. Záujem medzi rodičmi budúcich prvákov je na základnej škole Strážnická aj o tzv. Prípravný ročník. Tento školský rok do neho nastúpi 8 detí. Prípravný ročník je pre deti so zdravotným znevýhodnením. My ho máme otvorený pre diagnózu s narušenou komunikačnou schopnosťou. To znamená, že detičky, ktoré majú ešte problémy s komunikáciou, tak môžu navštevovať tento ročník. Pred začiatkom školského roka preletela médiami informácia, že najmä základné školy majú problém s obsadzovaním pedagogických miest. Momentálne máme všetky pedagogické miesta pokryté. Nemôžem povedať, že by sme problém nemali, takisto ako ostatné školy. Aj my sme sa borili s týmto problémom. Niektoré veci sme museli riešiť na poslednú chvíľku, ale môžem povedať, že nakoniec sa nám to podarilo. Okrem bežnej agendy, ktorou sa prelúskava počas školského roku každá škola, na základnej škole Strážnická musia urýchlene riešiť havarijný stav telocvične. A pozerám sa na to tak, že opravíme aspoň tie kritické miesta na streche, aby voda nepretekala dovnútra a budeme bojovať za to, aby sa vlastne tá telocvičňa mohla zrekonštruovať celá, aby tie decka mali kde cvičiť, pretože je to naozaj nevyhnutná súčasť školy.